Jej, Peťa mi kúpil čokoládu, on je zlatý. Aha, a 3 mi kúpil. To je kamarát. Tomu sa povie kamarát, čo? Peťo, ty si mi kúpil čokoládu. Ježiš, ty si úžasný. No nie je to kamarát. Vítam vás pri dnešnom vlogu. Vzhľadom k tomu, že ste si pýtali Peťa opäť do videa, pretože v tom minulom sa vám páčil odkastu, tak dnes som ho zobral opäť so sebou a ideme robiť výpomoc. A dnes ideme opäť do Trnavy na hokej. Vzhľadom k tomu, že toho kontentu je momentálne minimum, pretože je korona a není veľmi čo robiť, tak s Peťom sme sa dnes opäť rozhodli, že pôjdeme spolu a vezmeme vás zase so sebou. Tešíš sa? Áno, áno. Už teraz sa teším. Peťo sa teší, pretože ide svojim autom. Nemusí sa bať, že... Čisté sklo. Má čisté sklo, ja vám to ukážem. Čistejšie ako mám ja. Normálne je vidieť von. Aj keď šofér, vieš? Áno. Tak je vidieť. To je super. Pýpajú nám pasy. Asi by sme sa mali pripútať. A je to super, pretože dúfajme, že tým pádom dnes, keďže nešoferujem ja, ale šoferuje Peťo, ako skúsenejší vodič, tak nebudeme musieť meniť rezervu, aj keď Peťa to naposledy veľmi bavil. Ja rezervu nemám. Takže nemáme ani čo meniť. Nebudeme meniť. Nebudeme. Môžu aj tanky padať. Vy si chceli ešte kúpiť nejakú nápon do toho tvojho inhalátoru však. Ideme sa tam ešte zastaviť teda. Pretože Peťo má taký špeciálny inhalátor, ktorý ste teraz videli a lieta ti telefon. Má nerozbitný, takže je to v pohode. A má ho preto, aby bol milší na ľudí, že? Čo? Ten inhalátor. Presne. Presne na to, aby si bol milší na ľudí. Ukľudňuje moje nervy. Tak poďme tam. Musíš filmovať, ty kokos. Ešte ani ruško nemám, no. Lebo som ti neoplul kameru. Ty si sa obliala s tou vodou. Ježišmária, no dobre, nevadí. Je nervózna z kamery, my sme prišli s kamerou, ale sa stala strašne nervózna a rozliala na seba minerál. Čo, ale to si sa fakt solidne obliala, akože. A ja tu mám potopu. Mišo, toto dobre. Proste. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Dovidenia. Dovidenia. Ty si fakt nezamkol auto? My tu techniku. Na čo? Na čo? Pohoda. Nevadí. Ideme do Trnavy. Ideme do Trnavy. Ale boli sme v obchode, Peťo si bol kúpiť nápon do inhalátoru. Všetko vypravaj na tú kameru. Prídeme do auta, ja ešte čakám, kým odomkne nič, tak hovorím, už asi odomýkal. Sadnem do auta a Peťo, ja som ani auto nezamkol. OK. Zamkol si auto? Rúško nie. Ja už som si radšej zobral techniku. Peťo zabudol rúško. Máš kameru zapatú? Aha, už mám rúško. Už máš rúško? Poď, ideme dať nejakú kávu. Ideme. Pozývam, platíš. No počkaj, naposledy tá Trnava vtedy vyhrala, akože dlžíš kávu, vieš o tom? Pamätáš si to, dúfam. Ja už si to nepamätám. Ja mám krátku pamäť. Si nechcel vrchnák? Inak vieš, čo bolo perfektné, že tam bolo napísané, že vrchnáky si z hygienických dôvodov vypýtajte od obsluhy a typek ti ich podá s holými rukami a ešte ti to tam, ešte ti to tam tak ohmatáva všelijako, lebo to nevedel oddeliť od seba. Akon komédia, nie? Bože, ty máš. Dobre. A on tak akože na zamyslenie, vieš? Vypijeme kávu a ideme ďalej, nie? Tak. Dupni na to fáro. Ten tvoj 5 liter benzín a ideme na to. Káva, ja som si aj croissant dopriel. Je to krásne. Tu sú nádherné pobedia. Peťo, povedz, ako nás baví spolu tráviť čas. Úžasné voláš. Je to krásne, nie? My sa musíme dohodnúť, kto je mama, kto je táto. Tak to nie.
Sranda musí byť. Videl si moje video, ktoré som dával, ako som bol tomu malému dievčatku na narodení nahdávať tú kameru? Áno, všetky tvoje videá som videl. Páčo, zhadiť to? To som rád, to ma teší. Peťo, ty kedy začneš natáčať videá na YouTube? Práčo nie. Prečo? Tvoji sledovatelia prídu na moje a ťa zničím. Aha, zatím, Spolupracujem s Ondrejom, nie? Občas natáčame spolu. Raz tam bol taký perfektný komentár, že nemám s ním spolupracovať, lebo ma ťahá dolu, že ma to zničí. Do? Ondrej, že ma stiahne dolu. Aj? No, tak ja dúfam, že sa to nestane nikdy. Týmto ťa inak, Ondrej, pozdravujeme, držíme ti palce, idú mu hore odberatelia, pekne. Spúšť to teraz nový podcast, hodím vám dole do popisu videa link na jeho podcast, je celkom zaujímavý. Fotil som mu vlastne ten titulový obrázok toho podcastu. Mal to do vlogu, ale vykašľal sa na mňa však klasicky. Zase ťa pozdravujeme, Ondrej. Ahoj, Ondrej. Je dobrý, naozaj. Chodte si ho vypočuť, podporte ho. Super, perfektná tvorba. To croissanty som si kúpoval ešte na základnej škole. To tedy ich máš? Mhm. No. V zásobe. Vždy čerstvé. Mhm. Čo budeš robiť cez lockdown? Z lockdown. Natáhnem sa na kanapu, jak ty civa, do horizontálnej polohy. A už niečo vymyslím. Takže teší sa, že si oddychneš, hej? Áno. Peťo ešte nevie, aké ja mám rúško. Peťo? Čo hovoríš na moje rúško? Dobre, čo? Ja mám dve ako. Tematické. Ja ti vybavím dneska. Čo? Ja ti dneska vybavím. Je to na kamere. Ja si to s tebou vybavím. Ja budem dneska cool. Yes, cool. Peťo má cool čapicu. Yes, cool. Pozdrava. Máš všetko? Doklady. Nemáš doklady? Nepotrebuješ. Dneska hráme stupnicou. Hráme. Už to hovorím, že hráme, už vieš ako, lebo však my sme tu doma, chápeš? Áno, áno. Lebo proste však to je, chodíme sem fotiť, sme tu doma. Ja už nosím trnavské rúško hokejové, ale iba v Trnave, doma by som si to nedovolil. Mám rúško. Akože to by asi zabolelo, keby si to oblečen v trenčine. Ty zase nemáš rúško. On zase nemá rúško, je to normálne? Už druhýkrát to zabudol. Peťo, ja ti kúpim ginkgo biloba, inak on strašne zabúda. Prosím vás, ak by ste chceli, ja pravdepodobne spustím ten coffee systém, kde môžete tvorcu pozvať na kávu a ak tam niečo vyzbierame, tak za to potom Peťovi kúpime ginkgo biloba, aby mal lepšiu pamäť. Dobre, Peťo, čo ty na to? Asi si precvičil lakeť na tvojej licnej kosti. Dnes budeme natáčať na GH5 s objektívom 42,5. Potom to neskôr skúsime zmeniť. Schválne som dnes skúsil zobrať tento stroj na dnešné fotenie a natáčanie, pretože naposledy som točil na Sony A7 Mark III, kde bolo vlastne 85 objektív, je to úfremový foťak, toto je kropový senzor, čiže zasiel niečo minom, trocha menej svetla. Uvidíme, ako sa nám bude páčiť tento výstup. Osobne strašne rád pracujem s touto GH5, už si ho robím nejaký ten rok. Je to môj obľúbený foťák, na ktorý natáčam, je to moja primárna kamera. Som na ňu zvyknutý viac ako na Soničko. A je tam podľa mňa z môjho pohľadu filmára aj dokonalejšia stabilizácia obrazu. Čiže aj z ruky sú to naozaj veľmi pekné zábery. Ja ich schválne nebudem nejako editovať. Postprodukcie nebudem to zastabilizovávať. A poďme už na to, nekecajme toľko.
Máš pekné fotky? Mhm. Dobre som ťa to naučil. Áno, áno. Si ozaj preborník. Ja viem. Peťo, som rád. Tak, to je pekná fotka. Som naozaj rád, že som ti dobrým učiteľom. To je super. Dobre, Petri. A ty povieš, teraz a ja to zmačkne a je to vybavené. Áno, teraz a ty to zmačkneš a perfektná fotka. Výborné. To je vončo. Dobre, dobre, Peťo. Si dal navigovať? Domov. Prepočítavam. Ten hokej bol super. Som offline, čo ma odrezali. Prečo si offline? Ty si nezaplatil zase účet za telefon. Nie. Lebo si zabudol. Čo pýta moju polohu? Neviem, v akej si polohe. No aký je zvedavý. Sedíš. Normálne prejdeme čo? Rozsekneme pneumatiku ako obvykle. Pozri sa. On tam týpek beží v kraťasoch. Čo si normálny? Čak mi je zima v Trigovici, kurník šopa. Sme ready? Môžeme vyštartovať? Počúvaj ma, dáme niekde hotdog na pumpe? Taký jeden, večerný. No. Na občerstvenie. Dva. Aj dva. My odchádzame na cestu a ja už asi nám. Ale Peťo videl. Ja platím. Vozím na večeru. Peťo zase hľadá rúško. Klasika proste. A ja som zabudol peňaženku. Sakra. Ty si zabudol rúšku, ja som zabudol peňaženku. Kto je na tom horšie? Doplatí, ty či ja. Ale vedia. Ja. Pozore, to zúčo. Tam kol si? Je to. Dobrá večera. To aj pri obede my budečíme do ne, do huby tá kamera. No. Prvú a druhú tretinu som išiel na tú 42,5. Tam som priclonil na 2,5. A potom vlastne na tretiu tretinu som prehodil na 12,60. Kedy som bral aj troška širší záber a nejaký detail. Ja bola čo vyčítal z internetu. A tam som clonil štvorkou clonov. Ty kam ideš? Ja by som išiel domov. Aha. Ja myslím, že si sa na večer jame. No, nevadí, dobre. No. No a... Nervózny z tvojej kamery. Vieš, že v Turecku je zakázané fajčiť v aute? Áno. Však my nefajčíme, my iba papáme. No a sme doma, Peťo. No, vyspatý. Vybúvaný, navečeraný, no. No, tak len aby som dokončil teda myšlienku. Takže nakoniec som tam točil na 12,60 pri štvorke clone. Schválne, že či zbadať ten rozdiel, je to také trocha viac ostrejšie. Uvidíte. No a hokej bol super. Nešok, ty máš tiež pekné fotky som videl, takže paráda. A to je asi všetko. My ďakujeme za zhľadnutie nášho videa. Hoďte like. Nezabudnite, koľko lajkov hodíte, toľko kolies prehodí. Mne dva. Áno, Peťovi dva. A hoďte odber, zdieľajte toto video, aby ho videlo čo najviac ľudí a vidíme sa pri tom ďalšom. Čaute.